Mala... Neviem, keby som bola mladšia, jak som. Že vyzerám mladší. Že ako taký macko. Dobrý večer. Ježe, ty Julia Marcineko, mňa až zle ostalo. Mňa Prosím. Čo by tu robila? Tak ja neviem, Ďakujem za nás chcela postráť. lajky. Myslíš, že ona má oné TikTok? Kľudne, hej. Píšte dačo, koľko zasa? 50 ľudí tu je. Píšu nič. Pekné. Ste. Ďakujeme. Poďme do tej izby. Nie, ty ma nepočúvaš. Idem do izby. To čo za boxeristku? Lena, prestaň. Pozdravuje Lili. Ježiš, Kiro, boha, no čau. Čau, Liluška moja. OK. Au. Kam ja si nezvyknu na tú hnedu. To je strašne divné. Je to dosť divné. Proste podobáme sa. Či jebe sa pozri na mňa, ako ja som tmavá, ako si ty bledá. Ja mám tmavé vlasy, ty máš bledé. No my sa nepodobáme. Kde mám mobil? Neviem, kde máš mobil zase. Nekúkaj na mňa. 90 ľudí tu máme, kámo, Ketlina. A proste mi nič. Mne ticho. Pičo, díky. Ty si na každého, čo? Čo? Teraz som smedná, keď som stade odišla. Hodor. Kde mám vejpu? Ty okuliare, ježiš. Ja tak proste vieš, keď sa posledne... Čo je na tom tanieri? To je lyžička. Ale toto tu? To je prasknuté. To som spravila ja. Som nalabila mikrovlnku, keď som na ňa urobila Ďakujem popcorn. za lajky. Sprosta. Čo nevíš ty doma, keď si? Čo nesúdiš s tým, jak sa volá? Ten, čo má vlasy do hora ako kohút. Ten, ako sa volá? On je veľmi jebnutý. Veď ten. Bože, neviem, čo myslíš, že som ťa nepočula, čo si povedala prvé. No, čo? Ten. Čo ten? Nič. Čo sa chcel udať sám na políciu? Čo mal ten duel? Ja, ten a čo s tým? Čo si nevysielaš? Hej. Tam by si zarobila sa. A však ale on už je, on je, že vraj. Není v base. Nechodila ona na volejbal. Hej, večak, to je Ketlinka, moja láska. Tu to napísal. Moja sesternica. To je pre teba, dačo. Fuj, hanba. No, to je riadna. Čo? Že fuj, hanba. Nechápem.